30. septembra sme si predstavili ďalšiu novinku od spoločnosti HIG Micro a to je Habrock Pro. A teraz sa poďme pozrieť na to, čo to Pro vlastne znamená. Modelová rada Habrock Pro prichádza na trh s dvoma variantami šošoviek, a to 50 mm alebo 60 mm. V prípade 50 mm šošovky sa jedná o rozlíšenie 640 na 512, citlivosť pod 15 mK a bezuzavierkový systém HSIS, to znamená HIG Micro Shutterless System. V prípade 60 mm šošovky máme rozlíšenie 1280 na 1024 pod 15 mK. Ďalšou novinkou je vymeniteľný laserový prísvit vo voľnovej dĺžke 850 alebo 940. Tieto obidve šošovky doplňa 4K UHD snímač pre pozorovací systém deň-noc a samozrejme nechýba vstávaný diaľkomer, ktorý merá do vzdialenosti 1000 metrov. Samotná ergonomia Habrocku Pro ostáva zachovaná, ovládanie už známe z našich predchádzajúcich Habrockov. Výrazná zmena prišla ešte v samotnej batérii, nakoľko tieto nové snímače potrebujú trošku viac šťavy. Bol vyvinutý nový batérií systém od spoločnosti HIG Micro, ktorý vám poskytuje až 6 hodín nepretržitej prevádzky. Pre viac informácií kontaktujte našich autorizovaných predajcov, ktorí vám veľmi radi poradia. Znovu zdar.